aby sme mali Tak, dobře, záznam. Aby jsme měli zase nějaký tady storku nahranou, ano. A Storku. už Takže zdieľame aj do když Access Consciousness. Teraz práve zdieľame do Access Výborne, Consciousness. tak ešte raz všetkých pozdravujeme po malých turbulenciách s technológiami sa nám úspešne podarilo začať vysielať a tak vás všetkých pozdravujeme do skupiny Access Consciousness a aj všetkých ostatných spolu s Dáškou, kde sme si dnes urobili takú voľbu, že sa chceme rozprávať o dare uznania seba. A Daši, čiže čo to pre teba znamená? Ale ty si začala rozprávať o tom nejaký príbeh, tak poď. Jo, určitě. Tak uznání sebe, když to začneme opravdu aplikovat ve životě, tak vlastně vidíme víc jako synchronicit, vidíme víc věcí, které se dějou a které nám interaktivně přispívají a které nám interaktivně přihazuje ten vesmír do cesty. A já mám takový příběh poměrně z nedávné doby. Já jsem, potom vlastně to slyšíte, vidíte a mnohem víc toho jako umíte vnímat najednou, jo? Když je tam to uznání sebe. Takže já jsem šla do auta a teďko si pustím rádio a tam se ozve. Tvé poznání ještě není u konce, pokračuj. Jo. Jako halo, jo, to prostě jako se asi úplně ti nestane každý den. No takže jenom tím chci říct, že když uznáte sebe, tak vlastně ten prostor se obrovsky zvětší a začne se zvětšovat i komunikace se smírem. Je to prostě jiný. Ono je to, že vlastne, my sme dnes mali s našou najmladšou dcérou, tá bude mať 11 rokov v lete, sme mali rozhovor o tom, o tej sebahodnote, alebo o tom, čo to pre nás znamená. Koľko ste mali rokov, kolik vám bylo, keď ste vy začali riešiť to, čo si o vás druhí ľudia myslia. A keď ste vlastne začali dávať takú veľkú váhu tomu, čo si druhí ľudia o vás pomyslia. A teraz v dnešnej dobe, ako všetci, keď na tých sociálnych sieťach a tak riešia followerov a koľko nám pribudlo, koľko nám odbudlo a vlastne aký produkt máme ponúknuť, aby nás ľudia chceli, aby si ľudia vybrali to, čo ponúkame. A my sme ako pre nás to riešili nejakú dobu späť s Majom a tiež sme si pokladali otázky, riešili, no a teraz som zostala taká prekvapená, že už vlastne 10-ročné dieťa, mladá slečna, teda aj to rieši spôsobom, o ktorom som ani netušila a vtedy som si to uvedomila, že kde u mňa nastala tá chvíľa, že som začala dávať tým ľuďom okolo seba moc nad sebou. Že čo vlastne všetko okolo nás ovplyvňuje. Že keď si pozrieme na to, kde pracujete, alebo v rodine, vo vzťahu, v tom podnikaní, v podstate čokoľvek, čo robíme, tak ako veľmi nás ovplyvňuje to, čo si druhí ľudia o nás myslia. Maličko, alebo tak stredne, alebo úplne, že veľa. Že keď by sme sa nad tým zamysleli, aspoň na chvíľočku, že dali by ste si takú chvíľku so sebou a položili si tú otázku, že ako veľmi mi záleží na tom, čo si o mne druhí ľudia myslia. Ako veľmi sa snažím byť taká alebo taký, ako si myslím, že ma druhí ľudia chcú mať. Že vlastne kým sme, kým skutočne sme, že nakoľko tá naša tvár, ktorú dávame svetu, je to, čo hovoríme, že som sama sebou. Je to, neviem, Daši, ako to máš ty? Akože máš to, ovplyvňuje ťa to, čo si druhí ľudia o tebe myslia? No vůbec ne, nikdy. Ne, tak samozřejmě ono to hodně záleží i na prostředí, v kterém se člověk nachází, protože v okamžiku, kdy se tam dějou nějaký myšlenkový koncepty jiných lidí, tak je to v tom prostoru prostě přítomný. A je to tam cítit znova a znova a znova
A vlastně v tom prostoru je třeba někdy jako takový moment může být i zaseknutí. Jo. A tam je dobrý asi možná následovat sebe a svoji energii, kdy potřebujeme třeba jenom se jít jako vyvětrat, jo, do přírody a tak. A protože to samozřejmě, to je taková samonabíječka přírodní a tam to funguje jako velmi dobře, takže to si myslím, že je docela fajn jako tohleto následovat. No. Určite áno. Obzvlášť pre X-menov je fungovanie v prírode a s prírodou úplne esenciálne. Hej? Že naozaj tá príroda nás nesúdi. V tej prírode tie hodnotenia, súdy, závery proste neexistujú. Hej? To je krásne, hej? Že slnko si nepovie, že ty si dnes na mňa nespomenul, nebol si za mňa vďačný, tak ja na teba dnes nebudem svietiť. Hej, alebo keď sedia dvaja vtáčky na strome, tak nepovie ten jeden tomu druhému, že vieš čo, ty tu nespievaj, toto je môj konár. Hej, toto je môj konár, toto je moje miesto a ty tu nemôžeš byť. Takže mohli by sme si z tohto brať príklad viac a vždy, keď prídeme do tej prírody, tak pre mňa je to ako taký balzam na dušu, kde naozaj sa cítim ako doma, kde to vždy tak zo mňa opadne. A už len keď si na to spomeniem, že teraz úplne, že aký priestor sa vytvoril len tým, že sme tú prírodu spomenuli a že sme sa s ňou prepojili a koľko kúziel a zázrakov je dostupných, keď v tej jednoduchosti, hej, v tých veciach, ktoré máme stále k dispozícii. A ja by som sa vrátila k tomu, že vlastne tento názov tomuto sme dali, že dar uznania seba. Takže taká otázka pre vás je, že čo to pre vás to uznanie znamená. Že, často na kurzoch napríklad riešime to, že uznať sa za niečo, ako keby pochvala. Ako keby to mala byť pochvala za niečo, čo sme už v živote dokázali. A čo ak to nie je o tom, čo sme dokázali? Čo ak to uznanie nie je o tom, čo si môžeme odškrtnúť, čo si môžeme dať na zoznam toho, čo sme? Áno, tak ja som Erika a som toto a ty si Dagmar a ty si toto a preto sa vďaka tomu teraz môžeme uznať. Čo keby vôbec o tom toto nebolo? Čo keby sme boli darom pre tento svet len tým, že sme? A mne to dlho nedochádzalo a dnes, keď sme sa rozprávali s tou Dominikou ráno, tak som jej povedala, že Dominička, že ty si tak jedinečná, že tento svet je bohatší, radostnejší, jasnejší, keď si v ňom. A nemusíš vôbec nič robiť. Nemusíš nič dokázať, nemusíš nič urobiť, nič zmeniť, ničím iným sa snažiť byť. Pretože ten dar je to, čím si, to, kým si. A neviem, ako vám, ja by som si prijala, aby mi to niekto v 10 rokoch povedal, takúto vetu, že proste som darom pre tento svet. A že že stojím za energiu, čas, priestor, že vlastne, že nemusím nič nikomu dokazovať. Že moja jedinečnosť je to, čo robí tento svet iným, jedinečným a že bezo mňa by ten svet bol iný. Hej. A čo keby sme týmto uznaním mohli byť každý pre seba? Čo keby sme nepotrebovali druhých ľudí, aby nám to dokazovali a čo keby sme to nemuseli hľadať v tých vzťahoch. Že my vlastne často hľadáme vzťahy a partnerov, partnerky, alebo máme deti, ktorými chceme, alebo zvieratá, ktorými chceme ako keby zaplniť to prázdne miesto toho uznania seba, ktorými sa snažíme, aby nám to okolie dokázalo, že za niečo stojíme, že proste stojíme za tú lásku, alebo za tú pozornosť, alebo
proste, že niekomu na nás záleží. A my by sme vás teraz, Daško, chceli dnes pozvať k tomu, že čo keby ste to mohli urobiť pre seba samých vy dnes večer, pozrieť sa na ten dar, ktorým ste. A ono to môže byť úplne o veciach, ktoré si ani neuvedomujete. Som zistila, že dnes je deň učiteľov a ja som nedávno spomínala moju pani učiteľku zo základnej školy, ktorá ma učila angličtinu, vďaka ktorej som získala tú radosť s angličtinou. A ona na tej našej škole vôbec nebola považovaná za dobrú pani učiteľku, ale bola veľmi ľudská. Bola k nám láskavá, bola veľmi príjemná, dokonca nebola ani prísna, ale považovali ju, že bola ako keby taká slabšia. A my sme ju mali veľmi radi, a keď nás zastupovala tá druhá pani učiteľka, tak sme sa vždy báli. A ja dodnes, keď ju stretnem, že to starúčka pani, keď ju stretnem v obchode, tak ju vyobímam. A všade o nej hovorím, že ako človek, ktorý zvonku bol považovaný za niekoho nie dosť, mohol niekomu zmeniť život. A mne zmenila život. Doslova a do písmena mi ho zmenila, pretože bola láskavá, pretože nás neodmietala, pretože nás nesúdila, pretože nás príjmala takých, akí sme boli. A vlastne chcela vzbudiť ten záujem. A my sme bola prvá trieda po páde komunizmu, čo sa učili angličtinu. A jak ona sa snažila to robiť najlepšie, ako vedela, a nemala tam proste ten tlak. Takže ja si žiadam o viac takýchto učiteľov, prajem všetkým učiteľom krásny deň a všetko dobré k sviatku. A čo keby sme aj my mohli byť takým tým darom pre seba dnes, že by ste sa pozreli na seba a uznali tú vašu jedinečnosť, ktorou ste. To nejde o to, čo sme dokázali. Nejde o to, čo máme vyštudované. Nejde o to, kde bývame, koľko máme peňazí na účte. Ale len proste o to, kto sme. Já mám k tomu ještě takový nápad. Co kdyby si každý den jako položili ráno otázku, jaký uznání si můžu dát, který by můj den a můj život vytvořil úplně jinak. Áno. To je krásne, áno. Hej, čo keby ste boli ochotní aspoň na malilinkú chvíľočku sa pozrieť na seba očami niekoho iného, kto vás nesúdi. Bez tých okuliárov, posudzovaní, hodnotení a záverov. Boli by ste tým sami pre seba. Byť len vďační za to, že ste. A fakt pokladaním otázok môžeme otvoriť toľko nových možností. A je to stále ako keby taká cesta, že ono to nejde o to, že OK, tak my tu teraz spravíme nejaký kurz alebo urobíme nejaký clearing a čári mári fúk a už sa uznávam. Či keby sme mohli toto vziať ako takú cestičku k sebe a čo ak to by bola taká najväčšia láskavosť, ktorú môžeme prejaviť sebe, že začneme si pokladať tie otázky a pýtať sa, OK, akým darom som, ktorý som dodnes neuznal? Aké nové možnosti tu mám? A samozrejme nástroje Access Consciousness nám na tejto ceste veľmi pomáhajú. Že či budete používať čistiace prehlásenie, budete si spúšťať barsy alebo telesné procesy, ideálne kombinácia úplne všetkých možností, samozrejme symfónie možností. Máme obrovské množstvo nástrojov v Access Consciousness, ktoré nám pomáhajú objaviť skutočne to, kým sme. Nie to, kým si myslíme, že sme, alebo tým, kým sa snažíme byť smerom von. Ještě tady mám jedno, co mě napadlo, a to je, kolik uznání, který už přišlo, jsme jenom nepřijali. A aké by to bolo, keby nám to došlo, že? Ono je to pekné, keď si ak si hovoríme, že dojde nám to, keď nám to dojde. Že častokrát áno, častokrát nás ľudia vidia
a uznávajú nás, ako keby vidia ten náš dar, ale my cez tie všetky uhly pohľadu, cez to všetko, čo sme sa naučili, v čom sme vyrástli, čím sme obklopení, tak to nevidíme, nepočujeme, nerozumieme tomu. Takže čo keby sme začali fakt so sebou a začali púšťať tie súdy, posudzovania a ten tlak, ktorý na seba vyvíjame. Ono je to také prirodzené, že vlastne táto spoločnosť nás tak formuje, hej, aby sme boli priateľní a mnohí z nás nie sme. Mnohí z nás sme veľmi iní a divní pre mnohých. A teraz 2. apríla bude Svetový deň povedomia o autizme. Hej, že keď sa povie autizmus, tak sa to myslí ako v rámci postihnutia a ja sa veľmi teším, že dnes už, alebo teda ADHD, hej, poruchy učenia a tieto veci všetky sa považujú za problém, pretože to robí problém všetkým učiteľom. A čo by to vytvorilo, keby sme sa prestali pozerať na to ako problém a keby sme sa na to začali pozerať ako na tú jedinečnosť, na ten dar, ktorým každý z nás je. No a keď my sme boli menší, mladší, tak ešte diagnostiky neboli také, ako sú dnes. Hej. Čiže aj keď nemáte aktuálne žiadnu diagnózu, to je super, hej, nemáte žiadnu nálepku, žiadnu škatuľku, do ktorej by ste sa vopchali, tak tých hodnotení, posudzovaní, tých problémov, ktoré s nami vždy bolo, je určite neúrekom. Takže čo je treba na to, aby sme postupne začali vypúšťať tie nánosy, tie nádrže plné tých súdov a záverov o sebe, ktoré nám neumožňujú vidieť ten dar, ktorým sme. No a použite čokoľvek. Tým, že vysielame cez Majovo osobný profil, tak sa nás pravdepodobne sledujú ľudia, ktorí vôbec nevedia, čo je Access Consciousness. Takže použite čokoľvek, čo vám umožní zbaviť sa nánosov, klamstiev, ťažoby, klamstva toho, čo si myslíte, že ste, alebo čo sa snažíte dokázať, že nie ste. Či to bude tanec, cvičenie, akákoľvek práca s telom, čokoľvek. My sa tu venujeme nástrojom Access Consciousness. Odporúčam vyskúšať a vyprázdniť si hlavu barsami alebo uvoľniť telo s telesnými procesmi. Nájdite to svoje. Tá podstata toho je akurát tá, neexistuje žiadna správna cesta, pre každého z nás je cesta iná. Ale to, čo sme vám tu dnes chceli povedať alebo pozvať vás, je ten priestor toho, že aký by bol tento svet, keby nikto nemusel nikomu nič dokazovať, keby každý vedel, že je darom, keby sme sa nemuseli vyprosovať. Hej, to, jak som dnes ráno tej sére hovorila, prosím, sleduj ma. Hej, čo keby sme nemuseli bojovať o každý jeden hlas, ale si poviem, OK, nesleduješ ma? Dobre. Sleduješ ma? Dobre pre teba. Bolo by to jedno. A čo keby toto bolo pre ňu v tom online svete a ako si to môžeme my preložiť do toho nášho denného života, nie v tom online svete. Keby mala som raz jednu mladú klientku, ktorej som sa spýtala, že keby riešila niečo so svojím telom a spýtala som sa jej, že keby si bola sama na svete, riešila by si to, ako vyzeráš? Ona, nie. A ako by si sa cítila v tom svojom tele? A ona, dobre. Ja sama za seba dobre. Takže koľko takýchto vecí riešime často len kvôli tomu, že čo si o nás druhí ľudia myslia a to nám neumožňuje vidieť ten dar, ktorým skutočne pre túto planetu a pre ľudí okolo seba sme. A je čas? Je už pre vás čas na niečo nové. No, aj to, že sa nám to nepodarilo vysielať rovno do skupiny Access Consciousness, ale že je to vysielané na súkromnej stránke, možno je to práve pre niekoho, kto toto teraz sleduje, či naživo, alebo zo záznamu. A možno je to pozvánka práve pre teba. Pozrieť sa na to, že čo všetko nám stojí
tej ceste k tomu šťastiu. A že či je čas už všetky tie závažia, ktoré sme na seba nabrali, už pustiť akýmkoľvek spôsobom. A ak si vyberiete Barsy, tak super. Hej, veľmi radi vás prevedieme, či v Trenčíne, ja s Majom, alebo Dáška v Prahe, alebo naozaj po celom Československu je množstvo praktikov, ktorí si vás radi vezmu do parády a ukážu vám, ako sa to dá, čo sa všetko s tým dá, aké nové možnosti sa otvárajú. Ano, a dobře si řekla Československo, protože se to zase vlastně, ono se to vlastně jako by nikdy nerozpojilo nějak jako energeticky, jo, takže za mě stejně dojde časem možná i k dalšímu propojení a takže jako ano, co ty o tom víš teďko, že jsi to řekla, že jo, takhle nahlas. No pre mňa to tak, ja som tak vyrastla, tak je to tak máme naše detská mluvy. takže aspoň teraz sa snažia, keď je to, tak koľko zábavy s tým všetkým môžeme mať. No a my by sme vás chceli pozvať pre tých, ktorí už teraz máte za sebou kurz Access Bars, tak mňa Dáška pozvala do Prahy. A tak sa moc teším, že budem môcť facilitovať kurz Foundation v Prahe. A to bude už o necelé 2 týždne. Začínáme 10. a je to vlastně do 13. čtvrtý. A bude to tady v Praze, na okraji Prahy, není to úplně jako v centru, což je zase taky fajn, protože my tady máme lesopark a pravděpodobně se tam vypravíme v rámci Foundation nějaký den, takže si to užijeme i právě v té přírodě, kterou jsme tady zmiňovali. A načerpáme zase úplně jinou energii a vlastně si to užijeme i tam a dosytíme těla. No, takže jste srdečně zváni 10. až 13. čtvrtý tady do Prahy, do časoprostoru, anebo tady do blízkého lesoparku. Áno, ja sa moc teším už na tento výlet. A ešte predtým, ak by ste chceli, ak vás niečo z toho, o čom sme rozprávali, zaujalo, tak kľudne si môžete pozrieť našu stránku s ľahkosťou.sk, alebo Dáši, ty máš akú stránku? Ja mám zahranicereality.cz. OK. Protože je fajn občas vyjít za hranice reality. Áno. No a ak by ste chceli taký iný výlet trošku, za hranice lásky a súdov a záverov a vzťahov, tak by som vás chcela pozvať na novovytvorený taký čistiaci večer na tému láska a veci s tým súvisiace, čo tento úsek, tento krátky názov bol, myslím, v pesničke Joža Ráža Sikočka. Sikočka. Neviem, či si už pamätáte, ale proste tam bola láska a veci s tým súvisiace. Takže budeme sa venovať láske, vzťahom, sexu a posudzovaniam a všetkým tým miestam, kde sa zmenšujeme, kde sa snažíme byť pre toho druhého čímkoľvek. Odtíname si ruky, nohy, jak tá popoluškina sestra, pety, hej, len aby si nás ten druhý človek vybral a prepojíme to a plynule to preplávame do priestoru dovolenia, do priestoru možností. A sú to témy, ktorým sa venujeme aj na Foundation. Hej, mimochodom. A toto môže byť taká ochutnávka pre všetkých, keby ste sa chceli pridať. Bude to vo štvrtok, teraz na zelený štvrtok pred Veľkou nocou, večer o 8. A linky na prihlásenie budú aj na Foundation, aj na tento call budú potom pod príspevkom. Tak, Daši, myslím, že jsme asi... Vše už bylo řečeno. Hovk. Ještě jsem si říkala, že by se to mohlo jmenovat Láska a jiné záhady. Láska a jiné záhady. A možná bychom mohli tady zmínit jenom, že jako všechny očekávání, soudy, projekce a hodnocení, které máme o čímkoliv, o lásce nebo o tom, jak na sebe nahlížíme nebo jak na nás nahlíží někdo jiný, tak co kdyby sme tohle mohli všechno rozpustiť? Tak, a keby to bolo? To by bolo taký krásny svet, že? Keby sme naozaj mohli žiť v tom priestore
No, a môžeme, hej? Pretože my sme tými tvorcami našej reality a nemusí to byť len trauma a dráma a telenovely, hej? Čo keby to mohlo byť naozaj miesto, kde je to radostné a tie vzťahy, že by skutočne boli nie o nejakých očakávaniach a o tom, čo sme spravili a čo sme nespravili a ako sa kto správa a či nás dostatočne miluje a dokazuje nám to. Ale čo keby to skutočne mohlo byť ten priestor hravosti a rozširovania si vzájomne našich svetov. Že by sme z každého stretnutia, do ktorému prídeme, by sme odišli obnovení. Že by sme odišli proste taký odľahčený a rozjasnený a radostný. Viete si to predstaviť? To bolo také pekné. Som moc romantik? Som moc naivná? Dúfam, že nie. Ne, to už jenom normálně slunce by spletlo závistí, jako po každém tom rozsvícení. No asi áno. Alebo by si povedal, no konečne vám to došlo. Jo, konečně vám to došlo, přidejte se ke mně, že jo? Asi tak. Takže pozývame vás objavovať nové možnosti s nástrojmi Access Consciousness. A či už s nami, alebo s inými facilitátormi, je nás naozaj po Československu, alebo po svete hodne. A ja sa z toho moc teším, že sa to stále rozširuje viac a viac. A Access do každej rodiny, ja by som povedala, pretože je to skutočne o tom, čo vytvára viac a o tom, čo chceme na tejto planete mať, čo chceme vytvoriť. A vedie, aspoň u mňa, hej, my aj naše deti vedieme k tomu pozrieť sa na to, že aký život chceme žiť a či to, ako práve teraz to máme, či to ide tým smerom, či vytvárame teraz, lebo teraz tvoríme tú našu budúcnosť. Takže či to, čo práve teraz si vyberáme, vytvára tú budúcnosť, po ktorej túžime. A nástroje Access Consciousness, ktoré máme, nám v tom pomáhajú. Takže ďakujem, Daši. A kdyby si to náhodou nevybrala, tak to můžeš vždycky změnit, jo? Jo. Áno, a to je to pekné, áno. Že voľba je vždy možná. Neexistuje taká vec, že si nemôžeme vybrať. Vždy máme nejakú voľbu. Takže pokiaľ si vyberiete pridať sa k nám na niektorý z kurzov, tak sa budeme tešiť. A pokiaľ nie, tak sa tiež budeme tešiť. Přesně tak. Dojde vám to, až vám to dojde. Áno. Ďakujeme vám všetkým. Prajeme vám ešte krásny večer. Krásný večer. Ahojte. Ahoj.